Vítam vás pri videjku, kde tam bolo vyrazili Minecraft. Najradšej by som ťažil kamene. Kopr. A toto nič není. Tak ako ty chceš, ty daždi. Nápad. Vykrypli sem tady. Vole! Piču skurvený. Potrebujem zabiť kráľa, som sa vyliečil. Ježišmaria, ja musím ísť sa oživiť. Musím dať pozor, bo mám jedno HPčko. Ja som mal získať ešte nejaké mäso. Jej, tu má mäso. No teraz budem a troška života a podľa nikto dá dole. Počujete iba telku, takže je skoro žena človeka. Iba mňa a mojich kamarátov. Ale mám jediného kamaráta, ktorého mám úplne najradšej. A to je Janko Figa. Počkej, čo? Janko? Toto je pre teba. Ale že...
Čo to je za dom? Prísam, že ja som to nepostavil. Ale ja zatiaľ vidím, že dvere sú otvorené. A nikto tu není, iba je to zahryznutá torta. Postiel tu je... A čo je toto? Ja dám to radšej na miesto. Radšej si to dám doktor. Ja iba to, že za každú pol minútu je niečo. Keď mu to nebude vadiť, tak sa najprv najem a zalahnem si. Dobre. A idem sa pozrieť, čo je tu. To kto to urobil? Náhodou keby hral ešte niekto s niekým. Ja som sa iba pripravil na tento server a sprnul som sa niekde troška ďaleko od tohoto domu. A koľko sú to tých vecí? Takže musím spojiť. A tento má mnoho viacej crafting tableov. Dobre, kýble vody. Ty krása, koľko má. Mám malo emeraldov. Koľko má diamantov? Toľko to, ja som našiel toľko to. Takže... Ja som našiel toľko diamantov, koľko on. Ale viete, že toto zlato. Viete, to má koľko? Musím to spojiť. 22 peci. Koľko má toho? Toto, 13, asi našiel 13 vesnic. Sklo. Šimaria, to neťukám, ja tak si chcem viac sa pozrieť. 64 schodov, 64 lapisov. Toľko to dverí. Krása. Ináč neviem, že ako sa craftí toto tu. Ako si sú to neny. Počkaj, a to je Bronko. Na Bronku som sa pozeral. Koncej.
mu to nebude vadiť. Tak si dám to znak šetrenie. Ale nemá to boty. No tak nič. A nejakú zbraň? Má tu? To ešte nemá zbranie? Tak si zoberiem baba zo pár netheriteov. 10 netheriteov. A jeden crafting table. Jeden. Toto radšej naspäť vrátim. Takto. Ale prečo je takto ten koberec? Počkaj, niečo mi tady nepriplo. Ja som to tak vedel. No tohle je wow. Čo je tu? No tu je môj poklad. Dúfam, že mu to nebude vadiť. Iba si zoberiem, nechcia 24 enchantovacích jablk. Ahoj, panáčku. Chceš, aby som ťa objal? Dobre. Čo, mám ísť do tohto portálu? A späť uvidíme, či sa spavnem? Matko, prosím ťa, zachráň ma. What?
Ja mám aké šťastie. Lidi. Lidi, vidíte to? Oh my God. Wow. Úplne som stratil signál. Ja tiež, mám tu chybu. Telemetria nefunguje. Ani tu nie. No, je tu aspoň veľmi dobrý spawn. Batérie neodpovedaj. Málo vidí zlyhanie všetkých systémov. Pokoj, žiadnu paniku, reštartujte to. Čo sa stalo? Stratili sme signál a tiež kontrolu nad stanicou. Reštartovali ste systém niekoľkokrát. Kde je stanica? Dobre. Ministerstvo to vie? Nie. Koľko to už trvá? Uvidíme, či nezomriem. Všetci so mnou, Valerii. Putni z teleskopu na Gagarin. Nič tam nevidím. Je to ona, alebo nie? Čo ak ju zostrelili? Myslíš Američania? Čo ak začali svoje hviezne lodi? Voláte ministerstvo obrany? Nie, ruším zajtrajší šašlík. Spojte ma s ministerstvom obrany. Rusi úplne stratili kontrolu nad svojou orbitálnou vesmírnou stanicou. Saľút 7 sa zmenil na neovládateľný vesmírny objekt s hmotnosťou 20 tón. Nikto nedokáže určiť, ako dlho zostane sovietská stanica v tomto stave na obežnej dráhe. Odborníci tvrdia, že stanica začne v blízkej budúcnosti prudko klesať. Zatiaľ ešte nevieme s určitosťou povedať, kde presne Saľút 7 nakoniec dopadne. Kedy a kde sovietská kozmická stanica podľa vás spadne na našu Zem? Je vysoká pravdepodobnosť, že spadne na územie Spojených štátov. Možno v blízkej budúcnosti. Experti tvrdia, že stanica môže spadnúť na ktorékoľvek miesto. Pád ruskej stanice na obývané miesta povedie k mnohým obetiam. Pri dopade na Zem zničí stanica aj celý región. Dúfame, že Rusi budú schopní vyriešiť svoj problém. Ale v prípade, že by to nedokázali urobiť včas, pracujeme na vlastnom riešení. Ďakujem, John, že ste tu boli s nami. My budeme ďalej sledovať vývoj tejto situácie. No, je to asi veľmi dobrý spawn. Že vojny zrazu stratíme najdôležitejší strategický objekt vo vesmíre. Žiaľ, ešte nevieme, čo sa stalo. Snažíme sa to zistiť. Ak neviete, čo sa stalo, tak zrejme ani netušíte. Čo s tým spravíte však? Vieme, čo treba. Poletíme na stanicu a tam uvidíme. Kedy presne poletíte? Stanica vydrží ešte 3 mesiace. Pripravíme sa. Na to nemáme čas. Viac sa nadíme. Dostali sme informácie, že NASA stanovila štart Challengeru na 30. To je o 22 dní. Pozrite sa. Naša stanica Saľút 7. Váha 20 tón, rozmery 15. Ja sa chcem radšej vrátiť. A tu americký raketoplán Challenger. Rozmer nákladného priestoru je 15x6. Kapacita 20 tón. Pekná náhoda, nemyslíte? A tu je ďalšia zábavná náhoda. Najnovší člen posádky Challengeru. Náš Francúz Patrick Demonel.
Letia s Fiodorom na Saľute 7. Pozdravme sa na Markatia. Dokonca mu posiela balíky vracnúcimi silami. Ja to neprežijem. Na Saľute ako naši chlapci. A keby Američania obsadili našu stanicu, čo to bude? Haja! Budeme musieť odpovedať. Takže chcete povedať, že sa snažia ukradnúť nám stanicu. Valery Petrovič, ste si vedomí, že nemôžeme Američanom pristať na našej stanici. Pokiaľ nepoletíte, budeme nútení ju zostreliť. Zostrelíte tak, zničia všetky satelity, ktoré sú teraz na obežnej dráhe a stratíme vesmír na 10 rokov minimálne. Súdružovi, je to rozkaz. Nemôžeme si zničiť vesmír. Ak stanicu neopravíme, tak ju naši chlapci zhodia do mora. Aj náš vesmír. Ešte nikto sa na vesmírnej dráhe nespojí s zradeným objevom. Nesmieme sa unáhliť. Valery Petrovič, spravte posadu. Niečo sa tam stalo, vidíte? Premáš povedať, zavolajte. Ktorom ste desiatí? Asi 30. Stanica sa otáča v polkosti a približne 1 stupňov za sekundu. Ako sa s tým dokážeme spieť? Fyodorovi to dokáže. Určite to vedel aj Vazovov aj Fyodorov plán. Nebudeme hádať. Posadíme chlopov na predávku a nacvičíme sa to. Rotujúcu stanicu. Musíme to skúsiť. Valery, zavoláme Fyodorova. Fyodorovovi prekári zakázali lietať. Vyskúšame ostatných. Ja sa radšej vrátim späť. A hop. Šup. Tam to bolo príšerné. Musíme sa zahriať. Dúfam, že ma nikto nenasledoval. Uvarňa do zimného spánku. A psíček. Mám niečo pre teba? Teraz ja fočím, dobre? Poď sem. Poď to tak menom Četanus. Neviem. Mária, potrebujeme spať. Pravdepodobne som prešiel. Dovolia spálte ľudí si prosím. Nespomínal si lekárskú komisiu.
by som mal? Koľkokrát ma už ťahali pre políciu? A sú len náhradné. Prajem ti to. Čakal som, že ti to budem závidieť. Tak mám ísť do privítať, he? Že budem naštvaný, keď pozvali teba a mňa. Rozhodol si sa ma ľudovať? Veď ani nie. Ježišmarja, ten hnusák, Creeper. Nebol si vo voľnom bez Počkaj. Tak čakaj. Za mlieko chce 2 emeraldy. Za vodu chce 2 emeraldy. Počkaj. Koľko mesiaci je tvoja žena? 31. týždeň. Nie, 4. Zavedeli sme ťa z náhradníkov do poslanky. Chceme, aby si vedel na sám. Ježišmarja, kde je ten pavúk? Ale je to nepravda. Čo sa stalo? Stratili sme spojenie so stavom. Kto si ty, pavúko? Staral si ju vlastnými rukami ako našu najlepšiu. Kto je veliteľ? A s kým by si chcel letieť? Nie, kde je ten pavúk? Nerob unáhlené rozhodnutia. Kopíruj dráhu pohybu spojovacieho ústu. No a ďalej. Tak tu je. Pôjdem do toho. Ale mám u teba fľašu toníku. Celú jednu. Tak platí. Účinnosť. Počkej, čo je účinnosť? Dobre, to... Nájem sa. A tu je to. Geňa, skús to trochu pomalšie. Ideme. Toto ja opravím. By to vyzeralo pekne. Vytvorili sme vysúvaný model rotácie stanice. Aby sa loď pripojila, musí teoreticky to môže byť. Dávam sa, že No, dosť malo hliny. Paliva, potraviny aj vodu. každý gram má cenu zlata. Menej jedla, menej vody a kyslíku. Aj menej uvedí, keby niečo však. Ale dám to, že sa... Chlapi, to nepôjde. Vojri Petrovič. Je to to. Predstavte si, že sa nachádzate do garáže. Toto je auto. A brána je najprv tak, potom tak a ešte tak. Dobre? A... No... Teraz je tá príležitosť vám povedať. Niektorí 100% to uhádli. Ale tento dom som ja stavial. So ženou, čo sa otáča vo všetkých kostiach, som ešte nebol. Stavial som ho Nedokáže nikto. celú jednu noc. Celú jednu nedelu. Áno, mýlil som sa, raz sa mi to nepodarilo, raz som to odbúchnul, raz neviem čo. A potom som sa radšej rozhodol, že si dám iba jednoducho kreatív. Velitelia nám už došli. Postavím ho Už sme skúsili všetkých. na takéto písmenko. Že robím hociaké, že si tam dám nejaké veci, že tady si robím nejaké patro.
aby to vyzeralo pekne, že tam si dám nejaké veci. Že tu si dám kúpeľku so záchodom a s umývadlom, so zrkadlom a takými vecmi. Zmrazničkou a skladničkou. Tomu s nočným stolikom. Druhým nočným stolikom, ktorý môžem brať. Iba som to troška zničil, lebo ani sám som nevedel, že mám vlastne kreatív. Ale nevadí. A tak som taky nechcel, chcel som červený, alebo skôr zelený. A ten blok si zase opravím, lebo to bol biely betón. Ale ten portál, o tom som nevedel fakt vôbec nič. Že ja sa spavnem tam troška na tom najzacnejšom mieste, kde je tá štúru, ktorá iba neviem, ako sa volá, ale fakt to je dobré. Hlavne, že môžem takto liesť, haha. Ako asi mister. Keď ma vidíte takto, som ja takto. Aký som pekný. A pozrite sa, aký som malý. Že vám ukážem, že ako som to urobil a videjko končí. Budem moc rád, keď toto pozriete ostatné video, ktoré budem robiť niekoľko dní. Prepáčte, že som nenatáčal, veľmi sa ospravedlňujem aj za môj hlas. Už sa to nedá. Ale som si iba zmenšil avatar. Mám furt ten istý, iba som si ho zmenil. Ešte vám ukážem môj druhý svet. Krásny svet. Vrátiš sa pred pôrodom? V stredisku ma o tom uistili. Keď začneš rodiť, privezú ma späť na zem. Pristanem rovno na pôrodnici. Už aj ďakuješ. Ja sa o teba bojím. Bude to rýchle. Len vymením žiarovku a hneď sa vrátime. Hneď. A to ju nemôže vymeniť niekto iný. Som najlepší, vieš? Vymýšľaš si. Najlepšieho inžiniera nepošlo vymeniť žiarovku. Nevázim. Ty mi niečo tajíš. A čo také ti tajím, čo? Že sa tam niečo stalo. Niečo vážne. A všetci odmietli, len ty, hlupák, si súhlasil. Čo nesmú robiť tehotné ženy? Nesmú sa stresovať. A ty robíš čo? Stresujem sa. Tak prestaň, prosím, prestaň. Nestresuj sa. Dobre, a ešte vám ukážem môj druhé. Čo som urobil. Asi vidíte iba normálnu jaskyňu. Že to som to možno, že vykopal, ale nie. Bez odprávania. To je strom, ktorý som vybojmiloval. Spájal som to so 4 alebo s 3 týmito. Ako sa tomu hovorí, stromami alebo kríkmi s bojmielom a potom tu mám ešte druhý domček, ktorý som urobil fakt bez chybičky, taký jaskinný, kde mám tiež postielku, kde si lahnem, tam mám urobiť nejakú sochu, ako ste mohli vidieť, ale vyzerá to veľmi otrasne. To som mal byť ja. Potom som mi tu urobil ešte takýto malý portálik a
Viacej vecí sa to nezmestila druhá. Ty nemám moc veľa vecí. Crafting table a pec. Na tom svojom prekliatom vesmíre vidíš, že je pre teba viac než ja. Zoľou. Tiež to máme tak aj na istej strany, že tam nemám nič. To už je tak. A zhora to vyzerá nenapadne. A takto viete zamaskovať. Keď tady nájdete hlinu, Kontrola panelov prebehla na 100%. Potvrdzujem kontrolu. a takto to viete zamaskovať. Bez problémov. Ale radšej to ja takto urobím. By som to našiel. Aspoň takto. Takže zatiaľ som robil len toto a na tom ďalšom svete som iba ťažil. Ja viem, o čom hovoríte. Wow, Dominik, toto videjko je fakt dlhé. No, tak už to vidíte. Všetko je A-OK. A čo sa to tam hojdá? Tak ahojte a mám vás veľmi rád.